意識ぐらい。46. minúta, žltá karta hostia, hrá číslom 10, Patrik Husaník. Bože, do otváre! Dobre, Čeťo. Dobre. Škoda. Paráda. Veľmi spôr. Poď, poď, poď! Hej, a teraz si čo videl? Súko zasvietilo to! Dobre. Ne. Para, para. Elvis, go! Najo! To je neskutočné, to je. Istaj to je zahrávaný pipo. Bože môj. Loptu mu vypichol, nič iné. Pamätaj! No pobe. Treba len gola aj pokoj. Ja!
pozor. Parádne, Michal, škoda. Na pozor. Ty vole. A teraz ide preč, ho strčil a rýchlo od nich odchádza. Dojde kováč. Čerto, závesko, nie, nie brvno. Také dobré šance majú na priamy kop, ale to nedajú. Čo ponoha vyslovene. Hey!
nedotkol. Tento pís. Veď sa ho nedotkol. Poďme, ty si opičíš, ty čo je s tebou? Ujo, sprostý Košický. Ten sa ho vôbec nedotkol. Čo to bolo? Normálny šut. Keby si ho vážal, tak by si ma dožiš. Čo si ti plátený odkarát? V 57. minúte stretnutia žltá karta domáci, hráč číslo 14, Denis Čeri. Ani sa ho nedotkol. Pekne. Ten už kartu má. Vezi už dajte záležať na tom! Pusti bránu trafiť! Máme čas! Kami tam chýba, no? Ale Bože, veď sa hodil, chytil sa žárva. Je to možné? A kto ťa udriel do hlavy? Dobre, výborne. Ako hodil. Jedna noha obzduku. Dobre. Dnešné futbalové stretnutie sleduje 245 divákov. Ah, ¡Vamos! ¡Vamos!
A ty nevidíš? Ty si fakt oslepý, do bohu. Máme zvolen! Pěta, hozo! No bolo odovzdanie lopty. Čo sa hádeš? Tie auty hážem stále zle. Čo ty urobíš? Minúta stretnutia, žltá karta hostia, hrá číslo 5, Martin Jancov. V 66. minúte žltá karta hostia.
Hra číslo 18, kapitán mužstva Peter Petrán. Druhá žltá karta, v zápäti červená. Striedanie družstve hostí. Odišiel hráč číslo 5, Martin Janco, nastúpil hráč číslo 6, Jozef Petrus. Thank you.
to není možné. Tretia minúta stretnutia, gól domáci. Hráč číslo 4, Jan Staško, 2-0. Stretnutia v striedanie v domácom mužstve. Odišiel hráč číslom 10 strelec prvého gólu Elvis Mašike Sukisa a nastupuje s číslom 20 Jakub Sudima. Nastavi! Nemám prečo. Vieš čo, asi triesla. Čas by to všetko.
Ale vieš čo, on jak zacentroval, on sa šmykol na tej druhej nohe. On by to bol dal vyššie, vieš. A tak ako tam ako sa chytil hneď, vieš. Pojdu do frajera na záver. Jak sa budú otáčať jeci. Koľkátka to je? Thank you.
dám ešte jeden. Áno. Hráme ešte asi 10 minút do konca. Zavolám, je vidno ešte dobre. No, zavolám, je to ešte vidno. To netrafil. Odišiel hráč číslo 14, Denis Čery, nastúpil hráč číslo 2, Jegen Satiani.
89. minúte, červená karta hostia, hráči sú 24, Matej Vargic. Opravujem, kartu dostal hráč číslo 21, Tomáš Trabalí. Ukazoval 24, to mám oslotené. Daj sa ti len na basketbal, to ti pôjde. Ale je to ženský. K riadnemu hraciemu času nastaveno 2 minúty. Vážení športoví priatelia, skončilo sa majstrovské futbalové stretnutie druhej ligy skupiny Východ v 13. kole. Porazili domáci hráči MFK Zvolen, MŠK Rimavskú sobotu 2-0. Ďakujeme vám za pozornosť na dnešnom stretnutí. Na ďalšom domácom zápase sa stretneme 12.11. kedy na tomto štadióne MFK Zvolen o 14. hodine privítá mužstvo FC VZ z Košice. Budúci týždeň odchádza naše mužstvo 5.11. do Liptovského Mikuláša, kde o 14. hodine zohrá stretnutie 14. kola s Tatranom Liptovský Mikuláš. Aj si červenú súdi, ty sám, tebe! Ubehať nemáš ani pískať. Ubehať nemáš ani pískať.
Stano, Stano, ideš za ním? Daj si kartu, daj si kartu sam sebe za trapenje. Andy! Aj ty ho ideš? To je ono, chalani, paráda!